SAS, ktorý podľa jeho prejavu by mal usvedčovať môjho klienta z toho, že sa mal zúčastniť na príprave vražd prokurátorov a advokáta. Z tejto výpovede zatiaľ vyplýva len toľko, že sa mali údajne stretnúť, údajne nie je to ani potvrdené, na nejakej pumpe, kde mal žiadať môj klient po ňom nejaké pracovné auto. Označil to ako pracovné auto on sám, nie ako môj klient. Povedal, že či on chcel pracovné auto, povedal, nie, to ja označujem za pracovné auto, keď má ísť o kradnuté auto. Na aký účel? Ani to nepotvrdil, takisto nepotvrdil ani ostatné skutočnosti ohľadom nejakej ich komunikácie. Potreboval váš klient nejaké kradnuté auto na niečo iné? K tomu sa ja vyjadriť vôbec neviem. Akurát povedal pán Weiss, že s takýmito, jak on to volal, že biznisom, mal skúsenosti. Čiže mohol mať nejaké skúsenosti s inou trestnou činnosťou váš klient? To nie, to nepovedal. To skôr povedal Golis, Golis mal byť ten, kto im mal zoznamiť, ale z toho už bolo preukázané, že sa nemohli stretnúť v čase, kedy označil tento svedok Weiss, to znamená v 2007 roku. Nebol určite podľa vyjadrenia veľvyslanectva v Čikagu môj klient na území Európskej únie, takže s ním nemohol byť ani vo väznici, ani nikde inde, pokrytý predostal vizum až v roku 2010. To znamená, že on osobne voli sa vôbec nepozná. Zoznámil ich úplne nejaký iný občan bývalej Jugoslávie, ku ktorému sa, ako povedal sám svedok, nechce vyjadrovať. Že teda, aký by sme mali medzi sebou. No, hovoril o roku 2015. To už zmenil svoju výpoveď, ako predtým, ktorú robil ešte v roku 2020. A čiže prípravno konanie hovoril o roku 2007 a teraz hovoril o roku 2015. Čo vás klient tých Piešťanov chcel riešiť? Môj klient Piešťanov nebol. Môj klient Piešťanov nebol. Piešťany nepozná, nešiel s ním. Pán svedok zase povedal, že vypovedal ako svedok iba v jednom konaní doteraz, ako v tomto konaní a teraz vypovedal ešte v jednom inom konaní, nepovedal v akom, kde mal niekoho. Je to možné, ale ja pokiaľ si prečítate aj výrozsudok, ktorý dostal, to ja nemôžem povedať, že si vymýšľa. Ja môžem sa obrátiť na to a povedať, že mu bol uložený trest, aký mu bol uložený za jeho drogovú činnosť, organizovanie zločineckej skupiny v výmere 9 rokov, za spoluprácu, ako sa tam presne píše, pri odhalovaní inej trestnej činnosti, pritom tá trestná činnosť ešte nie je odhalená. Čiže vymenil ten trest, vymenil ten trest za tú svoju výpoveď proti vášmu klientovi? Môže byť, je to domnienka, ale to sa budem musieť ešte preukázať. Váš klient odmieta, aby mohli. Môj klient odmieta, aby mohli. Dokonca máme potvrdenia, že bol v čase, kedy sa mal stretnúť s pánom Golicom, preukázateľne vo Frankfurte. Prečo by si to vybral, teda vášho klienta zrovna, že práve na ňo to hádza? To si ja naozaj ako nevidím jemu ani do telefónu, ani do ničoho. Základom je ten, že predpokladám, že sa to potvrdí, že máme používať, ako on povedal, v tom prípravnom konaní len dva telefóny, s nimi mal s môjim klientom komunikovať, telefóny boli odpočúvané, takže predpokladám, že ak nejaké ITP medzi nimi existujú, komunikovali v nemeckom jazyku, tak mali byť do tohoto konania zabezpečené ešte pred znesením. Čomu sa váš klient venoval na Slovensku? On tvrdí, že na Slovensku nechodil. Zastavil sa tu 2-3 krát s niekým. Čomu sa venoval konkrétne? Ja povedať neviem, ale predpokladám, že určite príprave nejakej vraždy nie. Je bezúhonný, nemá v žiadnom z európskych štátov žiadne nejaký trestný register. Je pravdou, že bol zadržaný v Taliansku, ale tamto konanie ešte nie je pravoplatne skončené práve tým, že bol vydaný sem na Slovensku. Ako to znáša celé? Väčšinou, keď ho eskortujú, tak sa usmieva, vyzerá byť taký... A myslím si, že je to pre ňa veľmi depresívne, že to je istá forma prejavu. Ako sa proste tváriť, že sa nič nie...